Ono je to tak, že kedysi fungovali tie záchytné stanice, to bolo kedysi ešte dávno a to bola jedna, akože ja vravím, jedna výborná vec, hej. Lebo vlastne my, keď prídeme na takýto zákrok, či už do reštauračného zariadenia alebo kdekoľvek a vidíme, že vlastne takáto podnapitá osoba a niekedy značne podnapitá, že nedokáže vlastne ani stáť na nohách poriadne, tak boli by sme odviezli tam a tým by náš problém bol vyriešený a tam by sa o tú osobu postaral. Lenže toto je taká situácia, že vlastne čo s takouto osobou ďalej, toto je vlastne celé nedoriešené. No a teraz si vezmite, že my si ju sem na stanicu zobrať nemôžeme, tak sa snažíme nájsť také riešenie, že vlastne ho snažíme sa dostať domov, tam, kde ho bude mať niekto pod kontrolou tú osobu, keby náhodou sa aj niečo ďalej dialo. Tak radšej je pre nás akože také ako lepšie riešenie, že ho naložíme do auta, aj keď nie sme taxík, ako, a zavezieme ho vlastne domov a odovzdáme ho vlastne príbuzným, alebo ja už neviem, kým tá osoba žije. A vieme, že vlastne tá osoba už ďalej nebude vykonávať to, že ja neviem, bude tam vyzovať verejné pohoršenie a tak ďalej, alebo bude tam, ja neviem, napadať ďalší hosti a tak ďalej. Tak vlastne my takto vlastne predchádzame tomu, aj keď za cenu toho, že vlastne ho vezieme akože doma. No dobre, tak toto ako je možno, dúfam, aj teda jasné tým ľuďom, že prečo to robíte, ale teda nemôžete potom spätne, tak ako určite legitimujete tie osoby, tak keď vytriezvie druhý deň a tak ďalej, nech tak ako prídu domov pokuty, hej, poštou a teda si polícia vymáha za rýchlu jazdu, tak vy by ste si vymáhali teda niečo za odvoz, myslím teraz finančnú nejakú. Toto sme vôbec, takéto riešenie sme ani neuvažovali. Samozrejme, my potom s takouto osobou sa ešte ďalej potom zaoberáme, ale že by vlastne ako, že sme to riešili tou formou, že by sme jej dali nejaké vyúčtovanie, ako kilometrov to a to nie, akože. Forma pokuty by to zároveň aj bolo, možno aj niečo výchovného, možno pri mladých. Forma pokuty to vlastne môže, lebo to riešime vlastne, lebo to je vlastne, keď ja poviem príklad, je to napríklad, ja neviem, verejné pohoršenie a tak ďalej, takže to sa tam vlastne... Čiže vy dáte ešte tomu ešte, dotyčnému pokutu, ešte, áno, ale potom ho odveziete domov, takže to vyzerá ako bonus, hej. Áno, bonus, hej, že síce ti zoberieme 20 eur, ale potom ťa odvezieme až do postielky. No, najprv ho odvezieme, aby sme mali... Je to potom vymáhate? A potom vlastne, aby sme, viete, lebo s opitým človekom je to ťažko ho neriešiť, tak potom sa to až rieši. Mm-hmm. Akože, no tak tam stačí už len jedna položka, aby sa zdvihla tá suma, ešte plus za odvoz. Za odvoz, tak ako hotely, tam vám naúčtujú všetko, čo ste mali, otvorili ste si minibar, no tak zaplatíte viac. No a tej občanke, teda, ktorá sa teda dotazovala, tak či keď by bola triezva, tak... keby potrebovala veľmi našu súdnu pomoc a že fakt, ja neviem, má nejaký zdravotný problém, tak ho odvezieme. Ale pokiaľ bude zdravá a nič nebude, tak to je ťažšie. No lebo je to nespravodlivé. Takých, čo pohoršujú, čo dávate pokuty, tak tých vozíte a takýchto slušných, triezvých by ste neodviezli? Áno, ja viem, ale zase zoberte si to z tej strany, že keď je vlastne takáto podnapitá osoba, ja neviem, poviem príklad v nejakom reštauračnom zariadení a ja neviem, je agresívna a tak ďalej, tak je vždy lepšie, viete, tomu radšej predchádzať, aby nedošlo tam k ďalším nejakým incidentom a aby tam nedošlo na nejakému ubliženiu na zdraví. A ja neviem, viete, prijete si tam vysadnúť na nejakú kávu alebo na nejaké pivko a teraz vlastne takáto osoba vás tam začne ohrozovať. Tak je to, myslím si, že lepšie, že my ho stadia vlastne dostaneme preč a vieme, že už v podstate ďalšiemu, sme tomu zabránili, tomu ďalšiemu konaniu, ako keby tam mali sme ho nechať a ja neviem, že ozaj tam niečo sa stane. Alebo teda len na ulicu vyviesť, alebo že niekde inde zase, o hodinu viete, vás budú volať. No, tak to je zase také, viete, že vyvieste ho niekde inde, hej, akože vieme, vyvieste ho niekde inde, lenže čo keď ja ho vyložím, poviem príklad, ja neviem, niekde na lavičke, posadím ho na lavičku tú osobu a čo keď tá osoba tam umrie? Čo potom? Akože, viete, bude to, že my sme ho tam doviezli a my sme ho tam usadili a vlastne čo keď ona zomrie, hej, ja neviem, tak čo udusením, potom? Udusením treba hej, od alkoholu a tak, čo potom vlastne? Ako by to vyzeralo, ako by sa potom ľudia pozerali na to, že vlastne my sme sa ho takto zbavili, tam sme ho doviezli a on teraz ten človek zomrie. Tak pre nás je to radšej to, že ja ho zaveziem
či už manželke, alebo už ja neviem, rodinného príslušníka a viem, že ho odozdám a viem, že už keď sa niečo udeje, tak je to vlastne už vecou tej rodiny, že už oni si už vlastne za to zodpovedajú. Takže to by som nechcel takýmto spôsobom riešiť. Ani to neriešime takýmto spôsobom, pretože to je ozaj také, viete, no, kde ja vyhodím toho človeka hoci kde a viete, a teraz, viete, a čo keď ozaj je tak pod vplyvom alkoholu, že bude potrebovať ozaj tú záchranku. Vy aj volávate záchranky. Samozrejme. Samozrejme, my keď vidíme, že vlastne tá osoba je nejaká zranená, krváca, alebo vidíme, že fakt je pod, tak pod vplyvom alkoholu, že vlastne stráca vedomie, tak jasná vec, že voláme rýchlu zdravotnú službu a vlastne riešime to s nimi a už potom ďalšie kroky sa zvažujú podľa toho, ako oni tú osobu diagnostikujú, že či vlastne v akom stave je, či je vlastne, či ju zoberú vlastne do nemocnici, alebo či ju my môžeme vlastne poriešiť ďalej. Áno, to čiže vlastne takto riešime, lebo to je, viete, neradi by sme boli, aby niekto prišiel o život a že vlastne my sme pri ňom boli a nechali sme tú osobu len tak. Čiže riešenie v podstate ako do budúcna budete stále dávať pokuty a odvážať domov, áno? Tak by sme to mohli uzavrieť? Á, tak áno, áno, áno. Ale je to, každý prípad je úplne individuálny, hej, lebo vlastne je to všetko také individuálne. Akože to je momentálna situácia a vlastne momentálny prípad a vlastne čo sa momentálne, ako sa to deje, ako to prebieha a tak ďalej. Takže je to asi taký spôsob. Najlepšie riešenie by bolo, keby boli zriadené tie záchytné stanice a vlastne tým by bolo pre nás vyriešené a vlastne odviezli by sme tú osobu tam a tam už vlastne by platila všetky trovy spojené s tým a tak ďalej, ako to bolo kedysi. No. No, teraz je to už vlastne, takto to beží. No. Je to problém nielen nás ako mestskej polície, ale je to problém aj štátnej polície, oni to takisto všeliako riešia a vlastne je to ozaj takýto problém.